Ale ona jediná je dôležitejšia ako vy všetky, pretože práve ju som polieval. A vrátil sa k líške. S Bohom, povedal. S Bohom, odpovedala líška. Dobre, to stačí. Prosím ťa, však nehodnocuješ myšlienky autora. Keď sa ti nechce čítať, budem čítať ja. Teuško, táto časť je veľmi pekná. No. Tu je moje tajomstvo. Je veľmi jednoduché. Dobre vidíme iba srdcom. To hlavné je očiam neviditeľné. Chcem, aby čítal Tomáš. Dieťa vždy vycíti skúseného, skvelého rozprávača. Čas, ktorý si venoval svojej ruži, robí tvoju ružu takou dôležitou. Čas, ktorý si...